Marcel, vieš, prečo je dôležité tancovať? Prečo je dôležitý pohyb? Myslíš aj počas rozprávania? To neviem. No celkovo, kedykoľvek môžeš sa hýbať a tancovať, tak je to dôležité, priatelia. To vám prezradíme na konci nášho programu. No a na začiatku zajdeme pod Michalskú bránu. Tam kedysi začínal hudobník Peter Luha, ktorý dnes účinkuje na svetových pódiách s veľkými hudobníkmi. Sme radi, že ste s nami. Začíname. Pekný večer. Peter Luha v neskoro večer u Petra Marcina. Peter Luha u nás v klube Na trojke. Vítame ťa. Veľmi ma teší a ďakujem za pozvanie. Skvelý gitarista, ale aj multiinstrumentalista, virtuóz gitarový, mák. A to začínal chlapec pod Michalskou bránou. Je Ešte to si na to pravda? pamätáš? Začínal, pamätám si na to veľmi dobre, lebo to boli krásne roky, to boli až také hippiesiacké obdobie vlastne. Po strednej škole to niekedy začalo, keď som sa veľmi dlho osmeloval, že sadnem si tam s tou gitarou, lebo ešte predtým to neexistovalo nejak u nás, že by takto pouliční muzikanti v Bratislave až tak účinkovali tam. A bolo to vyslovene také, tak som sa asi 2 hodiny som sa prvýkrát možno osmeloval, že sadnem si tam, nesadnem si, sadnem si na pozdro. Nakoniec sadol taký. A v ten deň sa to všetko tak otvorilo a úplne to bolo krásne, aj počas vysokej školy také hippiesiacké obdobie, kde sme sa stretávali ľudia, proste chodili okolo a sa prisadli a tam sme potom sedeli aj 20-30 a bavili sme sa a spievali Beatlesy. Muselo to byť úžasné. Možno už tí ľudia vtedy počuli, že to je výnimočný hráč. Ale tí ľudia na ulici asi neboli takí dôležití. Ty si potom dostal také túlavé topánky, potom si sa tak rozbehol do sveta a možno aj tam sa to potom začalo tak vážnejšie. To už bolo tak zase neskôr, hej, snažili sme sa aj tu aj s kapelou a s niekoľkými kapelami sa spraviť nejaký prevrat v muzike, jak všetci mladí, ale nás rockerov, čo sme vtedy tak viac menej boli, tak trošku, alebo teda úplne potlačil nástup danceflooru, takže na niekoľko rokov sme úplne vypadli. A keďže som sa piloval aj tie moje techniky gitarové, tak som si robil instrumentálnu muziku. A potom, keď sme tak viac začali s mojou priateľkou Ľudskou Černekovou, výtvarničkou, sme sa rozhodli, že pôjdeme viac do sveta, do takých umeleckých rezidencií. Tak tam som vtedy si založil aj, alebo tesne predtým YouTube kanál a tam keď som mal viac času, sme sedeli a tvorili v iných krajinách, tak som si pripravoval videá. Cestovali? Čo všetko ste zažili? Aká to bola inšpirácia pre vás? Tak my sme vybehli najprv do Španielska, tam sme boli asi 2-krát po 3 mesiace, sme pobehali. Potom v Paríži a vo Francúzsku tak pol roka tiež. Sme tak vybehli? No, čím ste sa tam živili, keď ste si len tak vybehli? To bolo veľmi ťažko, no, to akože živiť sa nejak extra až tak moc sa nedalo tam, takže niekde sme dostali také mierne štipendium, kde nás trošku podporili, dali nám ubytovanie, dajme to, niekde sme si to museli, v tom Paríži sme si to museli zaplatiť, takže tam to bolo také náročnejšie, ale tak sa nám páčilo, že sme si z 3 mesiacov spravili 6, lebo bývať v centre Paríža, v Cité des Arts, kde asi 300 ateliérov sú, je tam plno umelcov a hneď pri Seine v centre, takže to sme museli... No nielen, že bývať tam, ale vieš, ale vyniknúť medzi nimi. Ty si spomínal, že si tak vypiloval ten svoj štýl hrania na gitare. Ty máš taký zaujímavý štýl hrania na gitare. To by sme mohli trošku našim divákom priblížiť, že ako vlastne ty hráš? Ja si vyrábam, takto napríklad aj tu mám, svoje brnkatka palcové. Je to iné, lebo normálne drncatko je také... Normálne drncatko takto do ruky, ja som s tým hrával tiež predtým, ale asi niekedy v 20 rokoch som sa snažil to, lebo hral som klasiku veľa, či prstami. Strašne ma bavilo slepovanie, to je takéto úderom proste basové hranie, že palcom a vytrhávanie prstami. Potom benchové typy vybrnkávanie takými 3 prstami, jak hrajú. Tak som sa snažil kombinovať, aby som mohol hrať aj brnkatkom, aj prstami. Všetko dokopy, potom mám takýto trik, že vlastne zahrám palcom a to trsatko tak úzelne zase naskočí na ten palec. Peťa, ja mám pocit, že keby si mal ešte jednu ruku, tak ty ešte aj tu zamestnáš. Jasné. No ale stať sa naozaj špičkovým hráčom, to chce veľa práce, veľa úsilia, veľa tréningu, povedalo by vrcholoví športovci. Vrcholoví hráči musia naozaj veľa cvičiť. Určite, hej. Ja som začínal huslami, takže tam som nebol až taký vytrvalý, lebo to mama chcela, aby som hral na husle.
A v 14, jak som to sekol, lebo došla gitara a to bolo obdobie, že proste gitara, vtedy ma to úplne chytilo, takže som hodiny sa venoval popri škole gitare a stále to išlo. Takže čiže hodiny a hodiny denne. Áno, ale pozerám, že hráš ešte aj na aj na pišťalku. Na pišťalku. Z obcu flautu som sa naučil, keď som mal asi 25, som si povedal, chcem mať taký vo vrecku, taký malý nástroj, ktorý môžem nosiť stále a pišťalka chcel som ústnu harmoniku najprv, ale tam mi trošku robilo ohýbanie tónov problém. Tak som si zobral toto a jeden rok všade som ho nosil aj do hory a na túry a kade. Ja hovorím, Peťo, ty si talentovaný človek, ktorý má málo končatín. Keď sme začali pod tou Michalskou bránou, teraz sa trošku preniesme do iného sveta, pretože tvoja virtuozita dostala naozaj na prestížne pódia a my tu máme jednu ukážku dokonca z Koncerthouse vo Viedni a to je naozaj... Toto je iné. Toto je iné, ale máme tu aj takú pohyblivú ukážku a tu by som bol rád, keby sme si pozreli, pretože toto už aj mne znie ako naozaj veľký úspech. To je to. Našim divákom sa teraz môže zdať, že to ako keby ani nehrala jedna gitara a to je práve ten spôsob. To je práve ten spôsob, že to, čo tam bolo počuť, toto a bolo to vidno na záver, to bublanie a to slepovanie vlastne basové, tak to som tam predtým zahral na začiatku. To som si nalúpoval a vlastne do toho som hral potom tú melódiu. A presne aj tá úplne prvá ukážka, čo bola, tak celá tá pesnička, čo tam znela, tak to som vytvoril tam na mieste. Čiže ty si vlastne vytvoríš ako keby také podmotívy a vlastne preto to znie? Ja celú skladbu vlastne, celé perkusie, buď beatboxom pusou, alebo mám také sample vlastne také na to je to lúpovanie, bas-gitaru, gitarové veci, flauty, spevy. My máme z toho Koncerthouse vo Viedni, tuším, ešte jednu ukážku, aby sme potom videli vlastne aj to celé, že naozaj si sa dostal k tým najväčším hviezdam. Máme tam jeden taký celý orchester. Možno keby sme si ešte pustili aj túto ukážku, to je ona. Wow, tá medzi tými hudobníkmi si aj ty? Presne tak. Neviem, či si to priamo na tomto pódiu, ale s týmito dvoma hviezdami, vlastne toto je Alexej Igudezman, je huslista, virtuóza, strašný komik a s tým Ju, čo je korejský klavirista zase, oni majú základňu vo Viedni, ale sú strašne slávni a majú strašne sledovanosti a účinkujú s najlepšími. Toto je z Koncerthouse napríklad foto, kde strašná komediálna show spojená s klasickými skladbami plus spojená s popom a so všetkým a je to úžasná, veľkolepá show pre ľudí. K tomu sa človek dostane presne, keď cestuje po svete, pretože povedzme vo Viedni, v Paríži je tá hudba predsa len trošku inde, čím nechcem povedať, že je lepšia, ale naozaj väčšie publikum a viac možností. A možno aj viac odvahy presne spájať tie žánre a robiť vlastne trošku iné tie vystúpenia. Toto bolo práve veľmi zaujímavé, toto spojenie. Tu som práve v sekcii, keď sedím vzadu a potom oni ma zavolali, že na tých koncertoch som mal vždycky takú možnosť, že som vystúpil pred orchester a som si klakol na kolena a hral som strašné solo v nejakej skladbe. Takže to bolo veľmi zábavné. Ale s nimi som sa zoznámil práve ani nie tým cestovaním, ale cez internet. Že vlastne, jak som si pripravoval moje videá na YouTube, tak zrazu ja som ich už poznal, lebo už tuším hrali aj na Viva Muzika ako hlavné hviezdy s našou filharmoniou, myslím, a pred rokmi. A zrazu mi došiel e-mail, že tu je Alexej Igudezman, že strašne sa mi páčia tvoje videá, že či sa môžeme niekedy tak porozprávať cez Skype. Úžasné. Paráda. Máš nejaký muzikantský nesplnený sen? Tých snov môže byť strašne veľa, takže ja neviem. Ja to beriem to, čo príde a takto ma osvieti, zaujme, hneď za tým idem a hneď si to splním. Šťastný človek. Tak hlavne nech máš už čo najskôr koncerty a môžeme sa tešiť vďaka tvojej hudbe a tvojej majstrovskej hre.
Ďakujeme veľmi pekne, že ste boli s nami. Buďte prosím aj na budúce. Dovidenia. Ale naozaj je to pravda. Ja Ten viem. tanec okrem toho ti pridáva... Však keď ťa vidím, tak... Nosí ti aj endorfíny a skrátka cítiš sa